ukradli kříž a můj otec se na mě hněvá. A myslím, že je to moja vina. Co mám urobiť? Kdo jste? Fel, Claudio a Pepe. To jsou tři včielky z kamenného erbu. Spolu s malou Paulínkou sa podujmú na nebezpečnú úlohu. Nájsť zmiznutý kríž z pápežskej pastierskej palice. Podarí sa im splniť ich predsavzatie a zachrániť tak Paulínkinu rodinu? Odpovieme vám v príbehu Barberbíny. Barberbíny,